Andrea pracuje ako čašnička 6 rokov, no ani vo sne by ju nenapadlo, že raz skončí kvôli zákazníkovi na liekoch. On sa mi bude smieť do očí, ale príde na s pištoľou, lebo ja neviem, s čím mám ju ublíži. Nezmysly, to sú jedné veľké nezmysly. Všetko sa začalo tým, že zákazník ušiel z reštaurácie bez platenia a čašníčka to oznámila na polícii. To sa mu nepáčilo a tak sa jej mal vyhrážať. Že môžem byť rada, že žijem a že mi ani polícia nepomôže. Dlh napokon prišla vyrovnať mužova mama, no s čašníčkou si vraj vôbec nepadli do oka. Chovala sa k nej jak 15-ročnej. No, vulgárna bola. Tak si vymyslel totálnu somarinu, povedal, že ty si moje mame vynadala do kuriev. Muž preto vtrhol do reštaurácie, schytil niekoľko jedálnych lístkov a hodil ich do čašníčky. Sú ťažké, lebo sú také, sú kožené a na hranu majú takú drevenú, hej. Som sa opýtal, že čo to má znamenať, že či moja mama je jej kamarátka, že sa bude s ňou tak rozprávať, a potom v tom efekte som zobral tie lístky. Hodil som po nej, no. Mladá žena sa odvtedy bojí výjsť na ulicu. Po incidente dokonca navštívila psychiatra. Som sa bala, že čo ak tu niekde ho stretnem, len pri vynašaní kože. 21 nie som ma rodovala a ešte som mala 2 týždne ma rodovať od pána psychiatra, ale povedala som mu, že nie, že prosím, musím ísť do práce, lebo ja peniaze nemám. Keď ale priniesla ukončenie marodky na políciu, zostala bez slov. Policajtka povedala, že ona to poslala na priestupkové a ja som ostala v telefóne, že a to ako prečo? Prípad je naďalej v štádiu objasňovania. Momentálne je evidovaný ako podozrenie z priestupku proti občianskemu spolunažívaniu. Avšak vo chvíli, keď sme sa oň začali zaujímať, až taký jednoznačný priestupok to už nebol. V tomto prípade sa vyskytli nové skutočnosti, ktoré budú predmetom objasňovania a následne bude vo veci rozhodnuté. Z Humenného Katarína Kleknerová, televízia JOJ.